Dámy a pánové, vítám vás v Centru architektury a městského plánování. Jsem rád, že jste si udělali čas na to seznámit se s rozvojem Bratislavy. Budeme se dneska bavit nejenom o Bratislavě, i o dalších městech, budeme se částečně bavit i o Praze. Uvidíte, že budeme tato dvě města, ale i další města mezi sebou trošku porovnávat, protože každé město má nějaký prvotní impuls, který mu dává do začátku nějaký tvar, určuje jeho rozvoj, ukazuje směr, kudy se bude rozvíjet. Potom přicházejí nějaké další impulzy, které to rozvíjení nasměrovávají tam a tam. A občas se to povede dobře, a občas vznikne kompaktní, husté město, obehnané nějakým pohořím, řekou a tak dále. Někdy do toho vstupují věci, které si urbanisté třeba ani nenaplánovali, a dnes se nacházíme v době, kdy městům začínáme velice dobře rozumět, dokážeme vysledovat to, co města potřebují, dokážeme se už i mezi sebou bavit, dokážeme se někoho zeptat na názor a ten názor potom nějakým způsobem demokraticky vyhodnotit. Takže už víme, co města potřebují, dokážeme nějakým způsobem léčit, pokud se jim v minulosti stalo něco nepěkného, což potkalo nejenom Bratislavu, potkalo to i Prahu, potkalo to mnoho dalších měst. A my se dneska podíváme na to, jak vypadá město, které se rozumně rozrůstá, které nějakým způsobem dotváří svoji koncepci, a vy budete samozřejmě po prezentaci, která je moc hezká, já jsem měl štěstí vidět, se potom s námi pustit do diskuze. Do diskuze se za námi potom přidá můj kolega Jaromír Heinz, ale úplně na úvod budou prezentovat spoluautorský tým knihy Rozumně rostoucí město Martin Jenča, který je designérem a komunikačním strategem v Bureau Milk. Potom Juraj Benetin, architekt z Kompas Architekti, a je tu s námi taky Miroslava Angelášová, urbanistka z útvaru hlavního architekta města Bratislavy. My se tady potkáváme v Centru architektury a městského plánování velice často, takhle mezinárodně se Slovenskem, protože praxe z Bratislavy je opravdu ukázková. My jsme moc rádi, že jsme navázali nějakým způsobem nějakou spolupráci, že je tam vidět inspirace, a že se občas stává, že to, co my jsme tady tak trošku jako nakousli, tak v Bratislavě se podařilo udělat par excellence, a my zase vidíme, jak ty věci jdou realizovat a vidíme ověřené. Takže doufám, že se potom v diskuzi dostaneme právě i k tomuto tématu. Já jsem viděl, že vy jste viděli výstavu metropolitního plánu a měli jste čas si ji prohlédnout, takže jste nějakým způsobem uvědomělí v tom, co se teďka v Praze chystá, jak se na Prahu díváme, a teď se podíváme na to, jak vypadá Bratislava. Tým si mezi sebou bude slovo předávat, takže já se omlouvám, že nebudu postupně uvádět, oni to udělají případně za mě, ale na úvod bych rád předal slovo Martinu Jenčovi, kterého tady vítám. Dobrý den v kempu. OK, to je perfektné. Ďakujem, teším sa z tohto. Aj z toho, čo nás dneska čaká. Ja budem veľmi rýchly, preto ste si všimli, že držím mikrofón, ale nemám takú tú Madonu ako tí ďalší rečníci, závidím im to. Dneska sa budeme baviť o rozumne rastúcom meste. Tento slajd tam mal byť skôr. A ja sa teda prezentujem ako dizajner, alebo sa identifikujem ako dizajner, ale to, čo by som chcel povedať, že vlastne dneska tu nie som ako dizajner a ani vlastne ma ten dizajn už ako taký nezaujíma, ale zaujíma ma vlastne mesto a zaujíma ma Bratislava, teda mesto, v ktorom žijem. A spolu s našim tímom Milk vlastne pomáhame riešiť komunikáciu miest alebo mesta ako takého v Bratislave. Pomáhame magistrátu, Matúšovi Valovi, primátorovi, pomáhame Metropolitnému inštitútu, ale rovnako pracujeme aj veľa so súkromnými investormi a pomáhame aj súkromným projektom, ako komunikovať, ako by mohli nejakým spôsobom vyzerať. A to znamená, že máme radi mesta, aj máme veľmi radi Prahu. Ale to, čo je vlastne podstatné pre mňa, aj to, čo nejakým spôsobom formuje to, ako nad mestom rozmýšľame, je, že to, ako miesto vyzerá, vlastne ovplyvňuje, ako sa k nemu správame. To znamená, že ovplyvňuje to, čo si o ňom myslíme, ovplyvňuje, aký máme k nemu vzťah, a keď to otočím na Bratislavu, takže to, čo si myslím o meste, tak to formuje, aký mám vzťah k Bratislave. Takže keď si myslím, že Bratislava je špinavá diera, tak sa k nej budem tak správať a hádzať veci na zem a nezdraviť ľudí a neviem čo všetko iné. Viete si predstaviť, ako by to mohlo vyzerať. Že tuto je ukážka toho,
ako vyzeralo napríklad námestie Slobody, ktoré sa nedávno rekonštruovalo. Že jeden špinavý moment priniesol ďalší špinavý moment a ďalší a nakoniec to bolo jedno špinavé miesto, kde nikto vlastne nechcel sedieť a takto to tam vyzeralo. A po jednoduchej rekonštrukcii, ktorá vlastne ten priestor sprístupnila, to vyzerá dneska takto. To znamená, že tí ľudia tam chcú sedieť, chcú tam stráviť čas. Takže môžeme povedať, že tá zmena nejakým spôsobom začína tým fyzickým prostredím alebo začína tými verejnými priestormi, že začína tým dizajnom, že začína tou architektúrou. Ale pre mňa to začína vlastne pri slovách. Že to začína o tom, ako vlastne o veciach rozprávame. To znamená, ako ich nazývame, tak sa k nim vlastne správame. Že to, ako o nich rozmýšľame, tak to vlastne nám určuje, akú pozornosť im vlastne venujeme. To znamená, že keď budem hovoriť o Bratislave zlé veci, budem si mysleť o Bratislave zlé veci. Keď budem hovoriť o Pražskom centre, že to je proste jeden vysavač, kde sa vlastne nechcem ani sekundu byť, tak to si o ňom budem mysleť a nebudem tam vlastne ani chodiť. Takže, a potom sa vlastne z toho stane zlé miesto. A keď to otočím a veľakrát sa opýtam, že čo teda na Bratislave je dobré, tak ľudia vlastne nevedia úplne to pomenovať. Že okej, že vlastne viem pomenovať v sekunde všetko, čo je zlé, čo nefunguje, čo sa mi nepáči a čo mi leze na nervy. Ale keď mám povedať jednoduchú vec, že čo vlastne je naozaj dobré, tak budem hľadať slova a budem mi to tráviť, budem mi to brať energiu. To si môžeme otočiť aj na vaše mesta, alebo na vašu ulicu, alebo na vašu štvrť, ktorej ste, že okej, že čo je teda vlastne dobré na tom vašom meste alebo mieste. To znamená pre mňa, veľmi jednoducho povedané, že Bratislava je skvelé mesto, skvelým potenciálom. Áno, toto som ja, ešte keď som nemal bradu. Ale na to, aby Bratislava mohla byť lepšia, tak si to vlastne potrebujeme vedieť predstaviť. A jednoducho povedané, to, čo si vieme predstaviť, vieme aj zrealizovať a vieme aj vytvoriť. To znamená, že táto kniha vlastne je takou našou predstavou. Ale keď to zoberieme ešte trochu späť, tak tie sociálne médiá alebo komunikácia mesta alebo nového developmentu sa veľakrát odohráva na sociálnych médiách. A je tam veľa tej developerskej komunikácie, každý tam nejakým spôsobom rieši svoju predstavu a ono to vyzerá ako dialóg, ale v skutočnosti to je vlastne vysielanie jedným smerom. Že to vlastne nie je komunikácia, je to prekrikovanie na jednom mieste a ty vlastne raz, dva stratíš pozornosť a toto je akoby moja obľúbená otázka, ktorá vždy, keď sa vlastne ocitnem na takom mieste, tak vlastne si položím túto otázku, že či vlastne chcem v tom pokračovať, alebo nechcem v tom pokračovať. A tú istú otázku sme si položili aj my, že vlastne na to, aby sme túto debatu posunuli, tak potrebujeme ísť mimo internet. To znamená, že potrebujeme ísť mimo tie statusy, potrebujeme ísť mimo ten rýchly, jednosmerný vysielací kanál. A vlastne sme vytvorili knihu. A že pre nás ten kniha je vlastne začiatok. A že to je začiatok toho dialógu, je to materiál, môžeme to volať, že to je návod, ktorý vlastne môžeme spoločne rozvíjať ďalej. Takto nejakým spôsobom uvidíte, ako vyzerá. Tú knižku si môžete prelistovať, prečítať alebo aj kúpiť priamo tuto v kampe. Ale tá knižka chce ukázať príležitosti. Ale nie preto, aby nejakým spôsobom vás ovplyvnila, ale preto, aby sme sa o nich mohli rozprávať. To znamená, že jednoducho povedané, kniha nebojuje proti niekomu alebo proti niečomu, ukazuje príležitosti. A skladá sa z viacerých častí a na to, aby sme si to vedeli vlastne aj predstaviť, potrebujeme si aj sa zorientovať vlastne, že aká teda je súčasná Bratislava. Potrebujeme vedieť, ako sa dá rozvíjať súčasná Bratislava a ten potenciál vlastne, ktorý má. Potrebujeme sa aj inšpirovať a súčasťou knižky sú aj rozhovory o policentrickom meste, kde si môžeme prečítať rozhovor s Carlosom Morenom o jeho 15-minútovom meste. Môžeme si prečítať rozhovor s Márie Vasilaku, ktorá hovorí o tom, že chôdza je meritkom kvality v meste, alebo aj s Davidom Westom, ktorý hovorí, že si treba nehať priestor na experimentovanie a ďalšie veci. Pozrieme sa v knižke, a toto aj dneska Juraj ukáže, akým spôsobom by mohla vzniknúť policentrická Bratislava, kde sa môžeme inšpirovať a samozrejme, kde by sme vedeli začať. Tak ako som spomínal, že tá knižka by mohla byť nie len tou predstavou, ale aj tým návodom, tak sa snažíme na to pozrieť.
A teraz je úplne jasné, že Bratislava ako mesto rastie. To môžeme povedať aj o Prahe. Veľmi jednoducho vidíme, ako rastie. Vidíme, ako by mohla rásť aj na výstave metropolitného plánu. O tom nebudeme pochybovať. Ale môžeme o tom diskutovať, ako by mohla rásť, aby bola lepšia, pestrá. V prípade Bratislavy aj policentrická, čo teraz vlastne nie je. Juraj otvára knižku v úvode, že architekti sú optimisti a že ich ambíciou je tvorba, zmena, doplňanie, rozvíjanie priestoru a tak ďalej. Že ja chcem zdôrazniť, že to není téma len architektov, ale my všetci by sme vlastne mali byť optimisti a vedieť si predstaviť, ako by naše mesto, a teraz nielen Bratislava, mohlo vyzerať a ako by sme vedeli ho spoločne vlastne vytvoriť. Takže toto bol môj pep talk a teraz pôjde Juraj so svojím... Ďakujem, Žltý. Je ma počuť? Hej. Ďakujem pekne. Toto je kresba Maťa Greberta, s ktorým tento rok oslavíme 20 rokov ateliéru Kompas. Maťo, mám ťa rád. A strašne som... veľmi som túžil potom, aby na tomto plátne táto kresba bola. Ona je to asi dvakrát, ale ona je ešte zase do výšky oveľa väčšia, takže je to úplne neuveriteľná vec. Kreslili ju rok pre svoju maminu na 50-ku, keď mala asi 11-12 rokov a vlastne jeho mamina, architektka Eva Grebertová, bola naša prvá mentorka, keď sme boli ešte decká architektonické a od nej sme sa nesmierne veľa naučili. A ako vidíte, teda už vtedy sme mali radi mesto husté, kompaktné, prosperujúce. Takže v týchto myšlienkach a v tom optimizme rastu, tvorby, vzniku nového, my vlastne tých 20 rokov fungujeme. Dnes sme najväčší ateliér na Slovensku, čo sa týka počtu architektov, čo sme sa fyzicky snažili dneska dokázať tým, že sme prišli 44 na túto prednášku vlakom. V Bratislave teda tvoríme naozaj veľa a už teda tých 20 rokov. Momentálne v tých našich stavbách býva asi 12 000 ľudí a bude bývať, teda robíme na projektoch, ktoré sú asi pre 100 000 ľudí, teda je otázka, o tom sa tu budeme baviť aj v tej prednáške, že či môže mať ešte ďalších 100 000 ľudí a či musia byť všetky tie domy od Kompasu. Ale je to naše nastavenie, ten optimizmus a to, o čom hovoril aj Martin. Veríme tomu, že Bratislava je jedno z najlepších miest na život a aj keď milujeme Prahu, tak je našim domovom a je to našim vlastne aj ihriskom. Niečo vám o tej Bratislave poviem a budeme sa snažiť, ale veľmi jemne dostať ju do kontextu s Prahou. Môžem sa ešte spýtať jednu vec, ja to robím na každom koncerte v Prahe, lebo ešte mám aj takú rock'n'rollovú skupinu, že kto je tu zo Slovenska a kto je tu z Česka? Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Je to o niečo lepšie ako na tých koncertoch, ale teda myslím, že o niečo viacej z Českej republiky tu je ľudí. Ale to je úplne v poriadku, to je samostatná téma, že teda keď sa bavíme o tom, či môže Bratislava demograficky rásť, tak zároveň musíme aj tých Slovákov, ktorí sú tu, presvedčiť, že má zmysel ísť domov a vrátiť sa. Takže Bratislava je mesto, ktoré má mimoriadne nízku hustotu. Vysvetlíme si a ukážeme si, že prečo. A v porovnaní s Prahou je približne dvojnásobná, teda dvojnásobne nižšia, čiže Praha má vyššiu dvojnásobne hustotu, s tým, že to číslo je približne 13 obyvateľov na hektár v Bratislave a 26 v Prahe, čo je stále relatívne nízke, lebo napríklad teda v Barcelone sa hovorí o čísle 300 obyvateľov na hektár, čiže stále sme ako keby veľmi, veľmi riedke mesta. Tí, ktorí s týmito číslami pracujú, tak vedia, že tých 300 a tých 26 je trošku iné číslo, ale je to nejaké vodítko. Čiže dvojnásobok pre Prahu a Viedeň
je ešte výrazne hustejším mestom. Tu vidíme na ploche Bratislavy, ten čierny obrys je kataster mesta Bratislava, že na tejto ploche vo Viedni žije 2 milióny ľudí a naše obľúbené mesto Tirana, kde sme boli a ktoré teda máme veľmi radi a je veľmi zaujímavé, tak tam už na tejto ploche, ktorá sa zmestí možno 4-krát do Bratislavy, žije už dnes možno 1,5 milióna ľudí. Má to svoje dôvody a rástlo to mesto v takých skokoch, ktoré sú veľmi dôležité a minimálne dva z nich považujeme za úplne zásadné preto, akú štruktúru mesto má. Bratislava je definovaná týmto rastom. Takže najprv sme hovorili až do roku 60 o veľmi kompaktnom meste Bratislava, ktoré ako meritkom, aj keď teda neprežilo taký veľký rast v 19. storočí ako Praha, Viedeň a Budapešť, tak stále to bolo veľmi kompaktné blokové mesto a ten najväčší rast vlastne predstavuje výstavba sídlisk a pohltenie okolitých dedín, čo je tento slajd. A vidíte, že tie sídliska ako keby v tej zložitej topológii mesta boli umiestnené v podstate tam, kde bol kúsok roviny a bolo dosť jedno, ako ďaleko od mesta to je. Takže takto vlastne vznikla tá nová mapa mesta, ktorá definuje tú hustotu a teda treba povedať, že vlastne to vnútorné bratislavské mesto je mimoriadne husté a to je posilnené aj teraz výstavbou downtownu. Keď chodíte do Bratislavy, tak si všimnete, že vždy pribudne jedna väža. A ten zvyšok tej plochy mesta je zase ešte oveľa nižší ako tých priemerných 13 obyvateľov na hektár. Je to mimoriadne riedke mesto. Ďalší taký dôležitý skok, to je téma, ktorú máme samozrejme s Prahou podobnú, je, že od roku 90 do roku 2021 v podstate mesto vo vnútri nerástlo, stále sme sa hýbali niekde okolo 450 000 obyvateľov, ale enormným spôsobom narastla suburbia v pomere teda k veľkosti mesta. Je to až 82 000 obyvateľov, ktorí pribudli v zázemí mesta a tu je porovnanie s Prahou, to sú čísla, ktoré samozrejme berte s takou rezervou, že vieme si naštudovať niečo o Prahe zvonka, ale budem sa sústrediť na tú Bratislavu. Tých 82 000 to je ako mesto Žilina. Ten funkčný región mesta, na rozdiel od Prahy, neobsahuje veľké mesta ako Kladno, Beroun. Ale sú to iba v podstate maličké mestá a stále je to jedna celá Žilina. A my si myslíme teda, že dobrá ponuka rozvoja mesta vo vnútri v Bratislave dokáže z týchto obyvateľov veľkú časť dostať do mesta. Je to jeden z potenciálov rastu mesta. To je vlastne veľkosť toho funkčného regiónu, nie prírastok, to bolo predtým, ale toto je to, koľko ľudí tam naozaj žije. V Prahe je zaujímavé, že teda v tom funkčnom regióne Prahy žije toľko isto obyvateľov ako v Prahe, čiže suburbanizácia v Prahe je do určitej miery ešte väčší problém ako v Bratislave. Prečo tá Bratislava rástla tými skokmi, tým spôsobom, ako rástla? Jednak je to mesto, ktoré žije na veľmi dôležitej politickej hranici. Je to hranica, ktorá bola dlhé obdobie aj železnou oponou a rozvoj celého toho priestoru pod Dunajom vlastne nebol realizovaný a bol to vždy ten nebezpečný priestor. Okrem toho máme veľrieku, ktorá preteká mestom a ona so sebou do mesta nesie aj chránené lužné lesy, ktoré limitujú rozvoj centra mesta. Potom tu máme Malé Karpaty, ktoré sa k nám zatočia až vlastne z Rumunska a tie vlastne sa votknú do toho Dunaja. V tom bode vlastne vznikla Bratislava, ale vidíte, že ako sa formujú tie póly alebo rozvojové smery, ktoré sú vlastne pre Bratislavu reálne. A potom tu máme letisko a jeho náletové dráhy, ďalší výrazný limit. A je to potom priemysel, ktorý sa v priestore tej histórie umiestňoval nie úplne excentricky a dnes do značnej miery limituje rozvoj mesta. Možno tam by som upriamil pozornosť, že tá peťka, ten priemysel, to, na čo ukazujeme Istrochem,
ktorý vlastní jeden popredný slovenský, z veľkej časti teda vlastní jeden popredný slovenský podnikateľ Andrej Babiš. Čiže bude mať výrazný vplyv aj okrem teda rozvoja Českej republiky aj na rozvoj Bratislavy. Je to ináč veľmi zaujímavé územie, keby ste sa na to chceli potom spýtať, tak nech sa páči. Ale vidíte, že je to jedna z dôležitých častí mesta pre jeho rozvoj. Toto sú administratívne hranice, ktoré do určitej miery samozrejme limitujú Bratislavu. No a Bratislavu teda môžeme vnímať ako rozvíjajúcu sa po 4 smeroch, juhozápadný, juhovýchodný, severovýchodný a severozápadný, a v nich vlastne pracujeme. A tu už sa dostávame k tomu jadru, ktorému sa venujeme v tej knižke. Na tej obálke je napísané, že ako rozvíjať policentrickú a akú ešte? Pestrú a ešte akú? Akú? Prepojenú. No vidíš, tak prepojenú a pestrú, to si viete predstaviť, čo to znamená. Ale policentrickú to si ťažko človek bežne predstaví, že čo to znamená, tak tu vysvetľujeme, že čo si pod tým predstavujeme. Bratislava má 17 mestských častí, Praha má 57 mestských častí. My si ale myslíme, že tie mestské časti Bratislavy nereprezentujú to, čo by malo do budúcna tvoriť susedstva, komunity alebo jednotlivé časti policentrickej Bratislavy. Takže sme vytvorili takú vlastnú mapu policentrickej Bratislavy, kde sme predefinovali tie jednotlivé susedstva a tieto susedstva nekopírujú mestské časti ani volebné obvody, ani nič podobné. A myslíme si, že tie nové projekty, ktoré vchádzajú do toho mesta, rozvojové plochy v rámci mesta, by mali reagovať na to, akú funkciu v tom organizme mesta v jeho prepojovaní majú. A čo je teda tá policentrická Bratislava? Veľmi dlho sa o Bratislave uvažovalo v tých intenciách toho rozvoja, že veľmi široko do priestoru sa Bratislava rozvinula a mala jedno kompaktné malé centrum s korzom, ktoré prejdete za 5 minút, a uvažovalo sa o Bratislave ako o meste, kde všetko, čo potrebujete k takému bežnému životu, nájdete v tom centre, a že by malo tak gravitovať do centra to mesto. Ale už dlhšie sa rozvíja policentrická teória mesta. Aj myslíme si, že je to vhodná teória práve pre Bratislavu, aj pre mesta vlastne s nízkou hustotou, že každé to samotné centrum tvorí samostatnú jednotku, ktorá poskytuje všetko pre ten bežný život. Vytvorili sme takúto neurálnu mapu Bratislavy, kde v podstate v tých fialových častiach vidíte, ako je potrebné tú štruktúru mesta doplniť, a v nich sa nachádzajú mnohé aj z našich projektov alebo iných rozvojových projektov mesta, a popisuje vlastne takúto mapu susedstiev a centier v rámci policentrickej Bratislavy. Tu je tá mapa vo väčšom detaile, a keď sa potom pozrete vo väčšom detaile dovnútra, tak vidíte, že to nie sú mestské časti, ale je nejaká úvaha, a veríme tomu, že každý projekt, ktorý vchádza do Bratislavy, a vidíte tou fialovou vyznačené tie rozvojové plochy výrazné v meste, má istú funkciu, a bolo by dobré, keby tie projekty, tak ako Martin hovoril, nevnímali len tú svoju ten svoj vlastný príbeh v rámci toho projektu, a nehovorili len o tom, aký bude úžasný v prírode a naskok do mesta a podobne, ale že je aj súčasťou nejakého kontextu a má niečo priniesť tej danej štvrti, susedstvu alebo tomu jednému bodu v rámci policentrickej Bratislavy. V knihe sa venujeme aj zelení v meste, pretože aktuálne ten systém zelene pre Bratislavu nie je veľmi dobre definovaný a popísaný, na rozdiel od Prahy, ktorá stále hovorí o istom greenbelte, alebo teda takej rekreačno-zelenej hranici mesta. Bratislava skôr funguje na takých 2 okruhoch,
ktoré nie sú kontinuálne prepojené, ale majú výraznú zeleň v sebe. Vidíte, že ten podiel zelene v Bratislave je veľký, je približne dvojnásobný alebo viac ako dvojnásobný v Bratislave oproti Prahe. To je práve vďaka lužným lesom, Devínskej kobyle, Malým Karpatom. Čo sa týka dopravy, tej sa tiež k nej venujeme podrobnejšie, ale možno dôležité také porovnanie s Prahou je, že kým teda Praha funguje na okružnom radiálnom systéme už samozrejme roky, tak my máme ten veľký problém s Malými Karpatami, kde ten plný okruh nie je možné, alebo teda nedarí sa nám dokončiť a v územnom pláne máme 3 mosty, z ktorých už 10 ročia žiaden stále nemáme. Teda nie mosty, ale tunely, pod Karpatami. Čiže je to problém, ktorý vlastne zhusťuje dopravu v centre mesta a trošku nám robí problém s tranzitom v meste a predefinovávaním postupným tých výrazných komunikácií, ktoré vznikli hlavne za socializmu. Deľba práce, to je možno zaujímavé porovnanie, ale na druhej strane porovnávame tú Prahu a Bratislavu, pričom Praha je v tejto oblasti jedna z najlepších miest na svete, takže to porovnanie je možno voči Bratislave neférové, ale vidíte tu ten podiel automobilovej dopravy oproti verejnej doprave. Problém je, že dôležitý je nie stav, ale trend. A bohužiaľ práve v Bratislave ten trend je taký, že tá biela sa zväčšuje a žltá sa zmenšuje. Takže aj to je úlohou nás ako tvorcov v meste s týmto niečo robiť a teda aj na tých projektoch s tým niečo robíme. Električka ešte donedávna, a stále to máme v územnom pláne, že bola naplánovaná ako hlavný dopravný prostriedok verejnej dopravy v meste metro, ktoré bolo dokonca začaté a ešte, kým my sme možno nejakých 10 rokov dozadu, ešte stále sa o ňom hovorilo ako o možnosti a stále niekde v podvedomí fungovalo, ale sme radi, že teraz sa už za naozajstný a perspektívny spôsob hromadnej dopravy v Bratislave považuje električka a naozaj tá električka je niečo, čo rozvíjame na tých mnohých projektoch, ktoré robíme. Uvažujeme aj o zapojení vlakovej dopravy do systému mobility v meste. A prechádzame vlastne na tie jednotlivé projekty. To je také veľmi hrubé porovnanie. Samozrejme, z hľadiska disponibilných plôch pre rozvoj v rámci mesta je na tom Bratislava výrazne lepšie teoreticky ako Praha. A aj preto si myslíme, že je možné rozvíjať Bratislavu na celej jej ploche, v jej katastri a že je naozaj možné dostať tých ľudí, ktorí žijú za hranicou mesta dovnútra, pretože ten potenciál pre rozvoj je v meste veľmi silný. Teraz si prejdeme miesta, také základné oblasti, v rámci ktorých v Bratislave tvoríme a ktoré sa rozvíjajú a ukážeme si v rámci nich aj niektoré naše projekty, ktoré myslíme si, že nejakým spôsobom prispievajú k tomu riešeniu alebo vytváraniu tej policentrickej Bratislavy s charakterom. Čiže toto je prvý projekt v rámci centra mesta. Sme v centre mesta, už viacej v centre mesta sa nedá byť. Je to veľký kolaboratívny projekt, ktorého sme hlavným architektom a urbanistickým ateliérom tohto projektu, je to Vydrica. Túto časť je to ináč perfektné to vidieť na tomto plátne, je to fantázia. Táto časť je dokončená, je to prvá etapa, ale samozrejme kľúčové je vyriešenie toho vzťahu s mestom. Tam poznáte ten neuralgický bod Vydrice, kde je vlastne most SMP a jeho podmostie, križovatka, ktorú vyriešili naozaj ako nedobre v tom danom čase, aj keď most je krásny, tak tá definuje vlastne veľkosť mesta, prepojenie podhradia, vzťah hradu a mesta. Všetko v tom centre v podstate je definované týmto okruhom. A myslíme si, že vie tá Vydrica prispieť k tomu preriešeniu toho územia. Aj máme nakreslené riešenia, ktoré k tomu prispievajú. Čiže to je tá prvá realizovaná etapa. A
je to z hľadiska tých našich projektov, z nášho portfólia, je to asi niečo, kde by som vás najviac chcel pozvať, že si to pozrieť, lebo je to z hľadiska mierky a tvorby prostredia, je to naozaj veľmi zvláštne a nečakané. Tak verím, že keď tam prídete, že keď sa na to pozeráte z mosta, tak je to nejaké, ale keď tam prídete pešo, je to celá pešia zóna, je tam relatívne vysoká kvalita materiálov použitých a verím hlavne teda, keď budú dostávané ďalšie etapy, že to bude fungovať veľmi integrujúco v rámci štruktúry centra mesta. Nábrežie Dunaja, tam sa venujeme okrem iného projektu Nové Lido už 14 rokov. Podarilo sa nám zmeniť územný plán v tejto časti. Toho sa viacej dotkne Mírka, ale v Prahe myslím teda 5000 zmien a doplnkov územného plánu od roku 99, tak tento projekt bol číslo 10 od roku 2007 a stalo sa to tento rok. A je to naozaj ďalší taký integrujúci prvok. Je to samostatné susedstvo v rámci policentrickej Bratislavy. To vnímame ako samostatnú štvrť, ktorá má ponúknuť všetko v rámci štvrte. A zároveň v tej neurálnej mape Bratislavy je to extrémne dôležitý bod, ktorý naozaj prepája Petržalku, 150 000 mesto s Bratislavou a robiť z Bratislavy nie miesto pri Dunaji, ale na Dunaji v tom zmysle, že si tie brehy naozaj z hľadiska tej mestskej štruktúry dokážu tu práve podať ruky. Vytvárame tam protiľahlé námestia. Prvýkrát sa viete ocitnúť v mestskej štruktúre, kde sa pozeráte cez Dunaj, tak povedzme, ako je to v Budapešti a dá sa potom aj uvedomiť, že možno to riešenie bratislavské, že všetky tie mosty končia 2 kilometre za vodou v Petržálke, nebolo úplne ideálne a veríme, že preklenieme takú urbanistickú krivdu istú tej diaľnice, ktorá oddeluje Petržalku od Bratislavy. Máme tu aj jeden projekt, na ktorom sme sa vôbec nepodielali, ale Eurovea je zaujímavá v tom, aj v kontexte toho nového Lida, že už tento projekt vlastne vytvoril zárodok novej štvrte toho downtownu a myslíme si, že v rámci toho downtownu je najzaujímavejší a je veľmi zaujímavé aj to, že vzniká na podklade urbanistických koncepcií, ktoré sú staré 70 rokov a vlastne je tam stále vidieť tie koncepty urbanistické. A niektorí ste tu možno z Bratislavy, tak viete, že ten projekt je to z väčšej časti nákupné centrum, ale do veľkej miery zmenil vzťah Bratislavčanov k Dunaju. Je to veľmi populárny verejný priestor a je to priestor, ktorý je úplne unikátny v rámci mesta, pretože je nábrežný. Brownfieldy, tam máme jeden projekt, ktorý považujeme za vzorový pre regeneráciu brownfieldov, alebo taký, ktorý by sme na ktorom by sme chceli ukázať, čo tým myslíme, keď hovoríme o policentrickej Bratislave, kompaktnej Bratislave, 15-minútovej, teda pochôdznej, prepojenej Bratislave, pestrej. Je to projekt v podstate dominantne bytový, ale je to mestská štruktúra, kde sme okrem teda toho, že vlastne doplňame to je vidieť tam v rohu, že prirodzeným spôsobom ako keby doplňame blokovú štruktúru, ktorá historicky nebola dopovedaná. To je urbanizmus od významného slovenského architekta Svetka. Tak vytvárame sústavu ulic, námestí, verejných priestorov, ktoré integrujú to okolie a naozaj napriek tomu, že to obrovský projekt v jestvujúcej a veľmi fungujúcej štvrti, tak nie je v tej štvrti nepopulárny alebo odmietaný, čo považujeme tiež za dôležité. A okrem iného sme sa v tomto projekte zamerali aj na to, že tam znova sa snažíme dostať, aspoň priblížiť remeselnej kvalite spracovania architektúry, ktorá bola úplne bežná, povedzme, v 50. alebo medzivojnovom období, alebo 50. rokoch. A úplne vymizla vlastne a zároveň tam aj prezentujeme výtvarné umenie. Máme aj ďalšie projekty v Brownfielde, ktoré prejdem možno rýchlejšie, ale
Sú to opäť, toto je napríklad projekt v Petržalke, ktorý vie priniesť pre Petržalku niečo, čo Petržalku z hľadiska identity vie naozaj úplne predefinovať, pretože nečakáte, alebo možno mnohí ani v Bratislave nevedia, že Petržalka má svoj brownfield, ktorý má obrovskú historickú hodnotu a môže sa rozvíjať kvalitne, mestotvorne. Matadorka. V rámci vnútorného mesta ukážeme niektoré projekty, ktoré sme realizovali ako projekty, ktoré doplňajú mestskú štruktúru. Tu je dominantný napríklad vnútorný park, ktorý je stále otvorený verejnosti, na Račianskej, ktorá bola predtým relatívne mŕtvou ulicou v tejto časti. Priniesli sme tam otvorený verejný park, ktorý je využívaný naozaj, že možno až sa dá povedať celobratislavsky. A vytvorili sme zárodok ulice na Račianskej, ktorá funguje naozaj dobre a vlastne aktivuje aj celú štvrť, ktorá sa volá Slovany. Je to štvrť z 50. rokov, fantastická štvrť. Takže je to projekt, ktorý vytvoril také malé subcentrum v rámci policentrickej Bratislavy. Veľmi podobný projekt v zástavbe Nová Vajnorská, tiež aktivujúci nárožný priestor, urbánny úzol, ktorý tým partnerom, ktorý tam vytvoril pri zastávke električky, opäť oživuje jednu funkčnú ulicu. Toto je skôr intervencia ako nejaká nová štvrť, ale posilňuje vlastne to jadro tejto štvrte, ktorú definujeme aj v knižke. A to ma veľmi dnes zaujalo na stretnutí so zástupcami IPRu, kde sme hovorili aj o príprave nového metropolitného plánu. My si myslíme, že aj nový územný plán mesta Bratislava by mal venovať rovnakú pozornosť vnútornému mestu, centru mesta, nábrežiam, ale aj tým rozvojovým pólom. Pretože práve možno v týchto póloch vieme doplniť tú štruktúru, aby tie sídliska neostávali tak izolované a zároveň ponúknuť niečo, povedzme nižšiu hustotu, väčší podiel zelene, nižšiu hustotu obyvateľstva v rámci tých nových projektov, čo práve priláka tých ľudí, pre ktorých je dnes atraktívna suburbia. A tu máme jeden projekt, ktorý je našim prvým projektom, na ktorom robíme už 20 rokov a to sú Slnečnice, kde teda dnes býva 20 rokov, je to asi možno 18 a býva tam momentálne 8 000 ľudí. Je to projekt, na ktorom sme sa mnohé naučili, nie je dokonalý ako žiaden iný projekt. Je to, myslím, v rámci Československa najväčšia nová štvrť, najväčšie nové sídlisko. A je to štvrť, ktorá postupne naberá tú potrebnú vybavenosť preto, aby sa stala samostatným kúskom v tej skladačke policentrického mesta. A v knihe nájdete aj teda to, čo povedal Martin, že nájdete príklady toho, kde sme sa inšpirovali. Cestujeme, rozprávame sa s ľuďmi z zahraničí a sú mnohé projekty, ako napríklad tieto 4, ktoré nás mimoriadne inšpirovali. Takže to je taký prehľad, čo tam nájdete po tej odbornej stránke a z pohľadu toho, čo sme chceli v tej knihe povedať ako ateliér. Ďakujem veľmi pekne. Už ťa nepočuť. To som ja. Ahojte. Mali sme taký výživný stred. Juraj stále dá výživný stred a ja už dám iba krátky záver, takže nebojte sa. Na záver si iba zhrnieme, máme na konci knihy niečo, čo voláme 5 akčných krokov. Je to vlastne možno nejaký náš mikronávod na to, alebo také upozornenie, že čomu sa treba venovať ďalej, aby sa situácia zlepšila. A veľmi podobné veci riešite aj tu v Prahe. Len musím povedať, že vo viacerých ste už ďalej ako my. Takže možno vám nepoviem až tak veľa nových vecí. Náš územný plán a pražský takisto vznikol vtedy, keď vznikla táto legenda. A to len, aby sme si to uvedomili. No a kým sa z Nokie stal obyčajný smartfón, tak územný plán Bratislavy sa zmenil presne 8-krát. Mesto, ktoré sa tiež nachádza na západnom Slovensku, Trnava, jeho územný plán sa zmenil
približne 40 krát za veľmi rovnaký čas. Pražský územný plán, dneska sme zistili, sa zmenil v rovnakom čase 5000 krát, čo bolo pre mňa úplne nepochopiteľné, ale samozrejme ten spôsob, tie územno-plánovacie procesy sú iné u nás a iné v Čechách, trošku inak to funguje, trochu porovnávame jablka s hruškami, ale aj tak to ilustruje to, ako je náš systém skostnatený a potrebujeme s tým niečo robiť. Napríklad v meste Hamburg sa iba ročne urobí približne 200 zmien a doplnkov, čiže to sú úplne iné čísla. No a ešte jednu vec vlastne. Vieme teda, držíme palce, ale pochopila som to tak, že budúci rok by to mohlo výjsť s tým pražským metropolitným plánom. Vy ste ho teda pripravovali, keď dobre rátam, 13 rokov, 2013 bolo zadanie. My by sme ho podľa našej legislatívy mali mať hotový o 7 rokov a ešte nemáme ani zadanie. Tak to je len taký fun fact. Uvidíme, ako to dopadne. Toto je môj obľúbený citát od Petra Gera. Neviem, či poznáte Petra Gera, ale je to Slovák, ktorý žil strašne dlho v Nemecku, v Hamburgu. On bol vo vedení mesta Hamburga, bol pri zrode Hafen City a hovorí to vlastne iba o tom, že potrebujeme mať územný plán, ktorý musí byť flexibilný aj v tom spracovaní, aj v tom, že musí sa ľahko prispôsobiť nejakým ďalším zmenám, alebo potrebujeme nastaviť, aby tie zmeny sa dali robiť rýchlejšie. Čiže naozaj potrebujeme väčšiu flexibilitu. Druhý krok voláme, že stavebné normy. A je to opäť téma, ktorú poznáte aj tuto v Prahe. V architektonickej praxi chceme dosiahnuť jednoduché a funkčné riešenia tam v krúžku, ale vlastne tie stavebné normy nás často tlačia do všelijakých mačkopsov a tieto 3 normy sú najväčší problém a to je tá požiarna, parkovacia a svetlotechnická. Čo je pozitívne je, že vlastne my máme taký nový úrad na Slovensku, úrad pre územné plánovanie a výstavbu pod ministerstvom dopravy a vznikol vlastne v roku 2022 a vznikol práve preto, aby sa venoval úprave týchto noriem. Okrem iného rovnako má na starosti nastavenie novej metodiky územného plánovania. Čiže už sa to deje, ale je to teda samozrejme pomalý proces. K tomu nemusíme asi nič dodať, ale tie prísne naše normy naozaj neznamenajú vyššiu kvalitu, práve naopak. Veľakrát nás tlačia do tých smiešných hojdačiek. Dobre, medziodborová spolupráca, ďalší krok. Tuto asi iba poviem, že akýkoľvek mestský rozvoj je výsledkom spoločného snaženia a je veľmi ťažké efektívne spolupracovať vo veľkých tímoch, keď fungujeme na home office-och, respektíve je ťažké posúvať veci dopredu, keď nespolupracujeme všeobecne, čo je problém, s ktorým sa stále v tých slovenských kontextoch akože potýkame, že tam je nedostatok vôle v spoluprácu. A teda potrebujeme si sadnúť za jeden stôl. Opäť Peter Gero, ktorý spracovával tento akčný krok, tam popisuje veľmi konkrétny koncept, ktorým vieme sa tomuto venovať a volá sa to medziodborové workshopy, multiodborové workshopy a je to taký konkrétny scenár, kedy sa na 2, 3, 4 dni stretnú odborníci z rôznych oblastí na taký intenzívny workshop od rána do večera pracujú a za veľmi krátku dobu vedia na kopu veľa relevantných informácií, ktoré im potom slúžia ako podklad pre ďalšiu prácu. No a tento koncept on vlastne použil v Hafen City a rovnako tak bol nedávno použitý pri príprave podkladov pre nový územný plán pre České Budějovice. Čiže vyslovene si ho takto volajú mesta, aby im pomohol s nastavením takýchto workshopov, čo je veľmi zaujímavé. Dobre, no 4. bodom je dobrá komunikácia a tam sú dôležité 2 veci, by som povedala. Ide o to, že je dôležité komunikovať včas a potom komunikovať hodnotu. Toto je logo, ktoré nekomunikuje hodnotu, komunikuje to asi nič. Mám rád Londýn, nie je to žiadna hodnota. Toto logo komunikuje hodnotu, hovorí o tom, že Kopenhagen, teda Kodaň, chce byť cyklomestom. Čiže skôr sa zamerať na tú hodnotu ako na nejaké marketingové logá. A dôležité je komunikovať včas. Takže už od začiatku rozmýšľať nad tým,
ako bude vyzerať komunikácia, neprizvať si ten komunikačný tím až v nejakých neskorších procesoch. To sa týka akýchkoľvek projektov viac menej, ale pri komunikácii ťažších tém, ako sú nejaké zmeny v meste, územno-plánovacie procesy, nové územné plány, to platí asi ešte trojnásobne. No a posledným bodom, krokom je participácia. Je to téma, o ktorej ja až tak nerada hovorím, lebo strašne veľa sa o nej hovorí a v rôznych kontextoch a znamená to pre veľa ľudí niečo iné, pre každého niečo iné, ale podľa mňa, čo je dôležité si uvedomiť je, že participácia je hlavne o budovaní dôvery. Je to proces, pri ktorom sa máme rozprávať a máme budovať tú dôveru medzi všetkými aktérmi, medzi mestom, obyvateľmi, architektmi a tak ďalej a tak ďalej. A pre mňa je toto ten najdôležitejší bod. Zároveň si treba uvedomiť, čo si tiež možno niekedy neuvedomujeme, že participácia je naozaj nástrojom na budovanie dôvery a že v nej potrebujeme v nej robiť kompromisy. Že nie je to len také, že vybavíme si to, odškrtneme si to, ale naozaj, keď chceme niečomu dospieť a chceme, aby bola efektívna, tak musí si všetky strany uvedomiť, že ten kompromis je nevyhnutný. A došli sme na koniec, takže ďakujeme za vašu trpezlivosť a pozornosť a teda knižky si viete pozrieť aj kúpiť na začiatku v knihkupectve. Ďakujeme. Kolegové donesou další židle. Zatím nesu jenom jednu. My neradi spěcháme. My i metropolitní plán děláme tak postupně, aby dozrál. Nespěcháme, rozmýšlíme všechno. Tak děkuju, já ti pomůžu s tím zbytkem. Jinak my samozřejmě jsme sledovali teďka tu prezentaci a zaujalo nás, že to porovnání těch mobilních telefonů my používáme tedy v komunikaci metropolitního plánu také. A porovnáváme tam tu dobu, kdy vznikal současný platící územní plán. A v té době bylo výdobytkem moderní technologie Škoda Felicie. A právě tento mobilní telefon, telefony se dobíjely ještě tehdy kreditem na takových plastových kartách, to už dneska by byla jsme z recyklovaného papíru, a tehdy ne, tehdy ještě byla divoká doba. Takhle je to, myslím, že úplně dostačující. Tak já všechny hosty, mluvčí, pozvu zpátky tedy do panelu a přizvu ještě Jaromíra Heinze, kterého jsem sliboval na začátku. Prosím. Tak, vítám tě tady, Jaromíre. Jaromír je ředitelem sekce rozvoje města. To je sekce, která vznikla takovým rozstrukturováním Institutu plánování a rozvoje, na kterém se teďka nacházíme, který je tedy zpracovatelem toho územního plánu a takovým. My jsme se o tom bavili, že jsme největší plánovací pracoviště tady, takže jsme taková jako obdoba kanceláře architekta města, ale protože Praha je samozřejmě větší město a je i krajem a tak dále specifické, tak jsme velké pracoviště. Tak jedna z těch sekcí se tedy věnuje rozvoji města, součástí je i kancelář metropolitního plánování. Byl jsem upozorněn, že je výhoda, že to není metropolitní plán, ale plánování. To znamená, že se můžeme případně věnovat i nějaké nadřazené dokumentaci a právě ta kancelář je autorským týmem metropolitního plánu, který dnes je tady vystaven. My jsme viděli opravdu nádhernou prezentaci, trošku jsme si pochvalovali, že zase někdo jako vzal celou tu stěnu a použili tak, jak bylo původně zamýšleno, že tam nejsou jenom dvě prezentace 16:9 a mezi nimi jako prezentující, ale že jsme to tady zase trošku jako se rozvášnili, takže děkujeme za to, takhle to má přesně fungovat. Výborně. A viděli jsme tam spoustu krásných ilustrací, axonometrií, grafik a všeho možného. Viděli jsme tam Bratislavu opravdu trošku pod drobnohledem. Bylo tam zmíněno, že Bratislava je poněkud řídčí, že je trošku jinak strukturovaná než Praha a tak dále. Bylo to tam vidět na těch
diagramech, se dá říct, diagramech městských, kdy tedy to město, ta městská struktura vyplňovala tu oblast Bratislavy. My jsme se bavili o tom, že Praha jako taková sama o sobě není vlastně zas tak hustá, jak bychom potřebovali. Bratislava má tady ještě trošku specifičtější problémy. Ale tím, že je o něco menší, tak mě zajímá, jestli je tam trošku podpořená ta znalost toho města, protože na menších městech, Jaromír to možná potvrdí, protože má zkušenosti z jiných měst, se participace, plánování, všechno se tam připravuje trošku jinak intenzivně, trošku jinak s emocemi a tak dále, protože lidi znají to město, znají každý kout. Máte informace o tom, že by Bratislava byla na tom trošku lépe v porovnání třeba s Prahou, která skutečně je rozdrobená a je tam spoustu jako různých lokalit a tak dále, kde ty lidi nemají ten vztah k těm dalším lokalitám, ale že Bratislavu dokážou lidi trošku pojmout, že už je v tom měřítku, kdy jí trochu rozumí. Máte pozitivní ohlas v tomhletom ohledu, že lidi chápou ten celkový pohled na město? Práve, že... Ja ma počuť? Áno. Práve, že nie. Malo by to tak fungovať, že to je menšie mesto, ale skôr tá priepasť je ďaleko väčšia. Že ľudia, ktorí sú na jednom okraji, vlastne nevedia, čo sa deje na druhom okraji. A ľudia, ktorí žijú napríklad v takých tých tradičnejších, starších častiach, ako ja neviem, Nové Mesto alebo Ružinov, vlastne ani nepáchnú do Petržalky, ani netušia, že tam je nejaké jazero, kde sa dá ísť zabaviť, alebo je tam nejaký les, kde sa dá ísť robiť milión vecí, bicyklovať a tak ďalej. Takže skôr naražame na takú akoby uzavretosť alebo nejaký zvyk vychodených chodníkov a že ľudia vlastne nevedia pomenovať, čo je dobré v iných častiach. Zároveň ale ľudí bavia tieto témy. Ako obyvateľe Bratislavy sú, si myslím, že taký, z relatívne veľkej časti takí fanúšikovia rozvoja a architektúry, tém takých rozvojových ako takých. Ale to je trošku vidno aj na demografii, ktoré sa v tej knižke venujeme, že Bratislava má problém so vzťahom jej obyvateľov k tomu mestu. Máme nemenovaný člen mojej skupiny, býva v Bratislave, teda tej rokovej skupiny, býva v Bratislave 17 rokov, ešte stále nemá trvalé bydlisko v Bratislave, ale v Banskej Bystrici OZO. A je to súčasť toho, má to svoje dôvody, je to pre ňo nejako výhodné, ale toto je niečo, čo samozrejme aj súčasný primátor má veľmi jasne identifikované, že to je problém. A samozrejme zase má to aj svoju odvrátenú stránku. My aj tú knihu robíme preto, aby sa budovala tá dôvera. Tá dôvera je založená na tom vzťahu, že najprv mi na niečom záleží, potom vidím, že aj iným ľuďom záleží na tom a potom tie veci vieme diskutovať lepšie. S tým, že samozrejme potom príde aj druhá vec, ktorú vy si asi teraz pri prerokovávaní metropolitního plánu celkom užijete, že čím väčší vzťah, tak tým viacej pripomienok. Tohle se vlastně potvrzuje třeba v České republice v pohraničí, kde se bavíme o Sudetech, prostě oblastech, které patřily nějakým způsobem k Německu nebo byly k němu násilím přiřazené. Tam lidé mají menší vztah k městu a lépe se to město mění. Kdežto 20 kilometrů dál, kde už Sudety nebyly, naopak lidé tíhnou k té tradici, tíhnou ke všemu, co se mění a hůře se s nimi o tom mluví. Vy jste nakousnul jednu věc, vy jste i hudebník, Matuš Valo taky. Je to něco, čím bychom se měli inspirovat? Je to věc, která se osvědčila, že bychom... Bohuslav Svoboda, pravděpodobně náš primátor není hudebník, nemám o tom informaci, je lékař. Minulý primátor byl taky lékař, tak jestli nemáme zkusit třeba jiný režim, my jsme se inspirovali někde jinde. Neskúšal by som to. Jaromíre, ty jsi vypadal, že bys na to chtěl nějakým způsobem reagovat. Tak jak to s tou znalostí města vidíš ty? A to, co jsi viděl tady, jestli na to chceš taky nějak reagovat, protože jsi měl možnost konzumovat celou tu prezentaci. Děkuji za slovo, dobrý večer, dámy a pánové. V prvé řadě, než odpovím, tak jenom já jsem Čechoslovák, narodil jsem se na Slovensku, tedy dnešním Slovensku, v Holíči. Teda respektive narodil jsem se ve Skalici, pocházím z Holíča. Aha. A potom po rozdělení Československa jsme se přestěhovali do Olomouce. A já jsem pak nakonec skončil tady v Praze, kde jsem největší část už života. A to jenom dokládá to, co tady bylo krásně prezentováno, tu obrovskou dynamiku, kterou zažíváme v těch metropolích. Migrace a stěhování tam a zpět,
vlastně za poslední 20letí v Praze a Středočeském kraji přibylo 700 000 obyvatel. Ať už to bylo teda přistěhováním z České republiky nebo i z jiných zemí, včetně Slovenska, tak jak v Praze je velmi početná skupina obyvatel Slovenska. A to, co jsme mohli vidět o Bratislavě, je moc hezké, hezky zpracované a mě to připomíná to, s čím jsme začínali komunikaci metropolitního plánu, kdy Roman Koucký připravil vlastně s přípravou zadání, které má být formální a oficiální a bohužel tehdejší naše zákony ani ty dnešní neumožňují příliš flexibility do toho zadání dát, tak jsme připravili koncept odůvodnění v kanceláři metropolitního tehdy plánu a to bylo velmi podobné, kdy tam byly dané pohledy a různé možnosti a východiska, jak se dá o městě uvažovat jiným způsobem, než do té doby bylo zpracováno nebo oficiálně publikováno. Tak to mi to velmi připomíná a myslím, že to pomohlo otevřít tu diskuzi a také jsme čekali vlastně na reakce, které to z tehdy způsobí. A potom jsme si užili spoustu kotrmelců a tak dále, ale to je asi v plánování normální. Já se pak budu ptát i vás, takže pokud budete chtít vstoupit do diskuze, budete mít možnost, kolega nebo kolegyně za vámi přiběhnou případně s mikrofonem a pokud se nechcete ptát nahlas nebo nás sledujete vzdáleně, to vás zdravím, tamhle svítí kamera, vítám vás v kempu. Můžete tak učinit taky na adrese slido.com, můžete pod heslem Bratislava se přidat tedy do diskuzní místnosti a tam pokládat dotazy. Ale já se nejdřív dotám na jednu věc, je to dotaz na Miroslavu. Vy se díváte na rozvoj města tedy z pozice té oficiální z městského úřadu. Bratislava má takovou specifickou strukturu, že třeba jsou tam sídliště, která jsou vyloženě i fyzicky oddělená vlastně od toho centra, od té historické části Bratislavy. My tuhle zkušenost tady máme taky, dokonce vlastně třeba Praha 8 je jednou obrovskou městskou částí, ve které se nacházejí dvě výrazně rozdílné urbání struktury. Karlín, který je takovou tu klasickou secesní moderní čtvrtí, ale na druhé straně jsou Bohnice, obrovské sídliště, špatná dopravní prostupnost nebo dostupnost a tak dále. V rámci jedné městské části máme obrovské rozdíly v tom, jak se díváme na město, co je hezké město, co si představujeme, že se tam bude dít a jiný přístup k tomu, co bychom chtěli, aby se do budoucna stalo. Tady vidím ty rozdíly v rámci Bratislavy taky. Jak se vám daří vysvětlovat, se tady bavíme o rozumně rostoucím městě, ty principy právě v těch jednotlivých lokalitách? Vidíte tam zásadní rozdíl v tom, že třeba v centru jsou lidé, dejme tomu, připraveni na nějakou změnu, protože vědí, že se ta změna děje, že je nějakým způsobem přítomná. Už třeba ty mosty, které se do Bratislavy prostě nějakým způsobem zařízly a změnily výrazně tu její strukturu, tak sídliště jsou poměrně novodobá, to znamená, že tam je pořád ještě část lidí, kteří si pamatují výstavbu a pořád tam ještě bydlí. Tak jestli vidíte rozdíly právě v tomhletom a daří se vám třeba v participaci, kterou vy jste zmínil jako zásadní součást toho procesu, tohle akcentovat nebo případně na to reagovat, aby ten proces byl jednodušší? Je to také zaujímavé v tej Bratislave, lebo je to také rôznorodé, by som povedala, že veľmi dlho tam panoval vyslovene taký odpor voči výstavbe a je to aj dôvod, prečo sa rozvoj mest, tak dá sa povedať, že trochu zasekol a prečo to bývanie je teraz pre nás dosť nedostupné, pretože ten protistavebný postoj obyvateľstva ovplyvňuje samozrejme poslancov, ktorí schváľujú všetky zmeny územného plánu a tak ďalej, hej, že má to také súvislosti. A myslím si, že sa to postupne mení, táto mentalita a trošičku už sa otáčame na tú lepšiu stranu, ale stále máme napríklad Vajnory, čo je teraz mestská štvrť, ale predtým to bola dedina, ktorá je priradená síce v Bratislave, je v katastrálnom území Bratislave, ale tam je akože obrovský odpor voči tomu, aby sa fyzicky pridala k tomu mestu a tam vlastne zvolili si starostu, ktorý sľuboval, že Vajnory ostanú dedina a basta, že je to tam akože treba s nimi nejako inak pracovať, ale napríklad to akože Kompas tam robí ten veľký projekt, taký urbanistický a práve sa snaží nastaviť koncept tak, aby sa odtiahol od tej dediny a tvrdil, že OK, stále sa zachováva tá autenticita, ale vieme sa aj rozvíjať a hľadajú sa v tom takéto nejaké kompromisy, by som povedala. A veľmi dlho som to vnímala ako negatívum. Som si hovorila, že bože, už si uvedomte, že ste pri Bratislave. Ale vlastne vďaka knihe som si uvedomila, že je to možno v poriadku, lebo vlastne sedí to s tou myšlienkou policentrizmu
je to naozaj samostatné centrum mentálne pre tých obyvateľov a tak ďalej a vlastne je to možno v poriadku, len by sme mali viac pracovať na tom, aby sme ich lepšie prepojili s tým mestom, ale možno na tom vlastne nie je nič zlé. Děkuju. Možná, než dojde na ty dotazy, tak ještě poprosím Jaromíra o jednu věc a to je to polycentrický přístup k těm městům, protože to je něco, co my jsme v rámci Prahy často akcentovali a nejsem si jistý, jakým způsobem se daří tu myšlenku držet. Zda pořád je stejně silná, zda se nám podařilo už někde nějaké alternativní centrum vytvořit a vidíme, že k tomu míříme, nebo zda pořád je to něco, co jsme ještě nedokázali vysvětlit. Jak je na tom Praha aktuálně? Tak pokud si popíšeme ten současný stav, tak Praha je výrazně dostředná. Možná vlastně celé Čechy jsou dostředné k Praze a to místo vlastně přechodu přes řeku Vltavu utvářelo Prahu po staletí a pořád je asi cítit. A to historické jádro města s těmi přilehlými čtvrtěmi vzniklými v 19. a v první polovině 20. století, tak jsou těmi místy, kde je nejvíce aktivit ekonomických, kam lidé jezdí do práce, ať už z Prahy nebo ze středních Čech. Ostatně také systém metra je udělán tak, že vlastně se kříží v centru města a ne někde vlastně bokem, třeba v nějakém business distriktu, což by možná byl případ jako jiných měst. Nicméně v metropolitním plánu je snaha podpořit rozvoj na křížení kolejové dopravy, tam, kde je metro a kde nově v budoucnu přibudou také významné zastávky a stanice železniční a tam a výstavba kolem třeba právě vstavěné a dále pak připravované linky metra D, tak tam všude metropolitní plán zvedá intenzitu a snaží se tam dostat vlastně aktivity tak, abychom podpořili, což tady bylo zmíněno, to 15-minutové město, nebo my říkáme město krátkých vzdáleností, no teď těch 15 minut je jenom zkrátka pro tu čtvrť, ve které má mít všechno, co bych potřeboval mít k dispozici. A takže pokud hovoříme o Praze jako o polycentrické, tak to úplně neříkáme, protože to centrum je hodně výrazné, ale snažíme se podpořit lokální subcentra, kterých je několik a už vznikají. Jedním z nich bude pravděpodobně po dostavbě nové čtvrti na Smíchově a terminálu a sídla České spořitelny asi tato oblast. Už se dál rozvíjí a vzniká vlastně v oblasti Karlína, Holešovic, Bubnů a v budoucnu to může být určitě Palmovka. A potom tady ten fenomén těch specifických městských částí, kdy my v Praze máme to spektrum od několika set hlavé obce až po 5. největší vlastně město v České republice, to je Praha 4, co do počtu obyvatel, tak ty některé malé městské části, pochopitelně, ale i ty velké městské části, zejména ty, které mají správní území, hodně podobné původním katastrům, jako to není příklad úplně Vinohrad, ale třeba Praha 6, tak tam vidíme silný lokální patriotismus a samozřejmě některé městské části také by chtěly zůstat těmi vesnicemi uvnitř Prahy, některé jsou dokonce i na dohled z centra a je asi správné hovořit s těmi reprezentanty a s těmi obyvateli a hledat nějakou míru vlastně rovnováhy, tak, aby došlo k dohodě, aby třeba neblokovali městské věci, které jsou důležité, ale vlastně zanechat a ponechat pro budoucí generace možnost výběru i pro obyvatele města, což metropolitní plán podporuje, různý charakter. To znamená, regulujeme a upravujeme zahrádní města, vesnické struktury, ale úplně jinou regulaci potom mají ty lokality vnitřního města, kde podporujeme heterogenní nebo hybridní zástavbu. Je to zajímavá věc, možná se pak k tomu ještě dostaneme v rámci Bratislavy, že u nás se stává to, že lidé, byť bydlí poměrně v širším centru města, tak říkají, jedu do Prahy. A to je vlastně věc, se kterou my se setkáme nejčastěji, že někdo bydlí jako pořád ještě na 5. stanici metra od Václaváku a řekne, já dneska do Prahy nepojedu a tam nepotřebuju. A co je mi po tramvaji a na kafe jezdit na Václavák nemusím. Tak zeptám se, kdo má dotaz, protože teď bychom se zase měli vrátit samozřejmě k Bratislavě. Tak jo, vidíš líp než já. Se omlouvám, mě tady svítí světlo. Výborně. Dobrý den, vítám vás v diskuzi.
Dobrý večer. Já zkusím poflexiť slovenštinu z detstva. Praha a Bratislava majú dve spoločné, alebo jednu spoločnú vec. Je to taký unikát, bohužel nie úplne ideálny, protože najširšia diaľnica v celom štáte vedie centrom mesta, včetně toho, že v Prahe do sebe integrovala Národné muzeum a štátnu operu, v Bratislave katedrálu a skoro aj hrad. Sú v Bratislave nejaké debaty o tom, či sa tyto pruhy budú niekedy uberať, po prípade, či sa nejak zásadně zmení celý most SNP? To je skvělá otázka, protože to je téma u nás neskutečné. Na toto mám dobrú odpoveď, lebo v knihe máme 3 možnosti v etapách, ako sa to dá vyriešiť. Čiže tam niekde v kapitole o doprave nájdete tie naše úvahy, ktoré vznikli v spolupráci so súčasným hlavným architektom mesta Šujanom, jeho ateliérom Šujan Štásel architekti, aj s takým širším tímom technikov. O tom teda, že ako by sa to dalo zmeniť. Keďže tu máme dosť Slovákov, tak môžem aj povedať, ako konkrétne je to samozrejme obmedzenie tej dopravy, tej križovatky, ktorá vznikla inak. Tá križovatka nie je dielom tých autorov, tých architektov, ktorí spravili most SMP, ale ona bola urobená na to, aby vyvážali odpad pohodlne v Tatrovkách pri výstavbe Petržalky, také technické dielo a teda rozbilo to srdce mesta, ktorý bolo to Rybné námestie. A obmedzením tej dopravy sa dá v jednotlivých etapách, najprv sa dá zrušiť výjazd a zjazd z pravej strany od námestia Hviezdoslavovho, a potom sa dá zrušiť tá križovatka ako taká a vlastne tam ten priestor vyriešiť. Je to jedna z takých veľkých, ako aj Praha ešte stále má také miesta a v Bratislave sú veľmi silné. My máme hlavnú stanicu, z ktorej sme dnes vyrážali ako jednu takú vec, ktorou sa nepochválime a toto miesto tiež. Tam vlastne aj tá funkcia, že je tam koncová zastávka MHD, autobusy odstavené, vodiči tam chodia na záchod. Je to strašné miesto pre to, čo by tam malo byť v centre mesta. Ale keď to ešte vrátim k tomu zjazdu z toho mosta a tou diaľnicou cez to centrum, tak ešte sa dá aj veľmi pekne prekryť. Že tie možnosti toho, ako sú blízko tie jednotlivé časti, tak umožňujú vlastne možno nebojovať s tou cestou a teraz odkláňať to, ale vlastne využiť to a zakryť. A sú aj takéto plány na Metropolodnom inštitúte? Áno, to je jeden z hlavných rozvojových projektov súčasného primátora pre, povedzme, ďalšie volebné obdobie, ak mu to vyjde. A už nie je toto, lebo voľby máme o rok, ale je to veľmi, projektuje sa to na už vysokej... Tady je to samozřejmě taky palčivé téma, ale paradoxní je, že v těch místech, kde je to palčivé téma, magistrála, tak jak u nás té dálnici skrz centrum říkáme, tak nedosahuje vlastně tak strašných parametrů, aby jsme našli obdobu ve Vídni nebo v Kodani. Dokonce i v Kodani skrz centrum vede ulice, která má podobné parametry, jenom my se na ní, jako jsme si zvykli se dívat opravdu jako nějaký odstrašující příklad, ale kdekoliv v zahraničí, když fotografii té ulice ukážeme, tak nechápou, co nás na tom vlastně zase tak dráždí, protože není to úplně to nejhorší, co se nám mohlo tady stát. Vlastně jsme dopadli ještě docela dobře. Tak poprosím další dotaz, kdo by chtěl reagovat, no zapojit se do diskuze. Tak. Vidíme někoho, kdo se hlásí. Byl tam jeden dotaz, který se týkal výstavby bytové. Zda, protože my třeba v metropolním plánu jsme právě ukazovali to, že je tady kapacita, kde vytvořit tady ten bytový fond, pokud bude nějakým způsobem vznikat, ať už ze strany soukromého sektoru nebo ze strany tedy bytové výstavby, kterou si řídí sama Praha, byť jsou to teda jenom opravdu procenta. Daří se nějakým způsobem v Bratislavě definovat, kde vzniknou nové byty, ať už je to právě třeba na sídlištích, kde ta modernistická struktura nabízí nějaké jisté kapacity, nevím, jaký je tam na to názor těch místních, ale právě třeba i v nějakých oblastech, kde by mohlo to bydlení dokomponovat to město tak, aby se stalo třeba hustším. Takže daří se nějakým způsobem nacházet ty kapacity a plánovat výstavbu bytovou? Tak v Bratislave je bytová výstavba, to sú, v Prahe sú to procenta, v Bratislave sú to promile, o ktoré sa stará samospráva, respektíve štát. Je to vlastne taká večná téma, ktorá nakoniec veľmi nikam nejde. Ale z dlhodobého hľadiska sa toto výrazne zmenilo v poslednom období, pretože momentálne existuje systém kontribúcií pri zmene územného plánu, ktorý, myslím, veľmi podobný je aj v Čechách, kedy
pri zmene územného plánu sa vypočíta nejaký podiel nájomných bytov, ktoré vzniknú. Sú to ale také neúplne systémové veci a máme už takú tretiu vládu v rade, ktorá hovorí o tom, že to je priorita, ale stále sa to nedarí. Čiže úplne dominantne je to o výstavbe v rámci súkromného sektora. Ale tomu zodpovedá aj tá majetková mapa mesta. Privatizácia neprebehla len teda, že fabriky išli kamarátom, ale išli aj pozemky. Tam mě spíš zajímalo, tohle je vlastně jako doplňující věc, to, jakým způsobem vůbec probíhá pak ta samotná výstavba, ten vztah tedy k tomu podílu těch veřejných nebo městem vlastněných bytů například, nebo dostupného bydlení, sociálního bydlení, ale co se týče místa, to znamená v rámci té mapy, kterou jste nám tady ukazovali, a tam bylo spoustu vstupů do té budoucí podoby Bratislavy, tak zda se právě daří hledat místa pro bydlení tak, aby dokomponovávala Bratislavu tak, jak vy si ji třeba představujete v rámci toho rozumného rozvoje? Určite. V tej knižke vlastne uvádzame to rozdelené na také tie jednotlivé sektory, centrum mesta, nábrežie, vnútorné mesto. Máme tam aj sídliska, ktoré som dnes nespomenul. Máme tam aj to vonkajšie mesto, presne pri tých Vajnoroch, napríklad teda pri dedine v meste. Veríme tomu, čo sme aj dnes počuli na IPRI, že každému tomu priestoru treba venovať ako keby podobnú pozornosť, pretože si ju zaslúži a každý ten priestor ponúkna niečo iné. Ešte keď hovoríme o tom charaktere, alebo sme spomenuli ten charakter, tak v Prahe možno je o niečo, napriek tomu, že má tú bohatú históriu, tak možno, že tá štruktúra je relatívne charakterovo homogénna. Ale keď som ukazoval tie 4 smery, ktorými sa tá Bratislava rozvíja, tak naozaj na každom tom smere tam je nejaký úplne iný charakter rozvoja toho mesta. Vieme to veľmi dobre identifikovať, ale vôbec sa o tom nehovorí. Málo sa o tom hovorí, že ten podkarpatský smer, vinársky, že má nejaký svoj charakter, že ten záhorácky, ľudská je zo Záhoria. Takže ten má svoj charakter a že tá zástava pozdĺž lužných lesov smerom na Petržalku a na juh má úplne iný a môže mať úplne iný charakter. Miroslav, vy to vnímáte z pohledu města tak, že, nebo daří se vám, zeptám se jinak, jestli se vám daří právě třeba pomocí některých typů výstavby nebo typů projektů dodávat těm městským částem, těm, které třeba jsou nespokojené nebo vnímají, že výstavba je něco negativního, daří se vám nacházet způsob, jak pomocí té výstavby zlepšit to, co oni tam třeba nějakým způsobem dneska vidí jako negativum. Protože pražská sídliště všude po České republice nebo bývalém Československu mají problémy s vybaveností, mají problémy s dopravní obslužností, mají problémy s prostorem, který se těžko spravuje, který je třeba společně spravován, nebo je spravován někým, kdo ho spravuje nedostatečně. Zde se vám třeba daří nacházet typy výstavby a projekty, které by nějakým způsobem doplňovaly Bratislavu, opravdu akupunkturně, a tím i řešili problémy místních lidí, že by nějakým způsobem získali pozitivnější přístup k rozvoji města. Je to určite všeobecná snaha, ale možno by som sa vrátila k tomu príkladu s tými Vajnormi, keď už sme to začali. Ja sa venujem vlastne obstarávaniu územno-plánovacej dokumentácie, čiže píšu sa vyjadrenia k územným štúdiám, ako je napríklad práve tá pri tých Vajnoroch. A z tohto hľadiska je to určite, alebo čo my vieme urobiť, alebo čo teda sa snažíme, je, že napríklad, keď vieme, že vstupujeme do územia takéhoto vidieckého charakteru, ešte s tým, že tí obyvateľia teda sú na ňo silno naviazaní, tak sa vlastne konkrétne tento projekt, na ňo sa písalo také stanovisko kolegyňa, že teda zastavba, redukovala sa tam výška zastavby, redukovala sa tam tá hustota zastavby trošičku a vlastne snažil sa to vlastne držať v takej miere, aby to do tej vidieckej zástavby zapadlo, pretože áno, je to potom ľahšie priateľné aj tými obyvateľmi, zároveň však sú tam nejaké mestské kontexty a tak ďalej, čiže v tomto zmysle áno, ale je to vždycky vlastne o tých rozhovoroch, čo je veľmi fajn, aj tí architekti versus tí zástupcovia tej mestskej štvrte versus zástupcovia mesta a v tých dialógoch sa vlastne tieto limity potom nejako nastavujú. A myslím si, že minimálne, čo ja viem zo skúsenosti, lebo ja som v Kompase pracovala dlho, tak ten Kompas sa o to snaží a dá sa to vlastne, ale veľakrát to musí byť aj trošku také proaktívne z tej strany toho architekta, že veľakrát ako keby
to predjednávanie a stretávanie sa s tými ľuďmi možno pomôže trošičku viac a že to mesto by možno malo byť trošičku akože má v tomto ešte nejakú medzeru, tak by som povedala. Tak já se ptám, jestli má někdo další dotaz. Určitě někdo, kdo znáte Bratislavu, tady určitě je, to jsem pochopil. Tak zda byste mohli, tam vidím, že se někdo hlásí, nebo se škrábete na hlavě? Vy se škrábete na hlavě a máte i dotaz, to já nevím. Protože mě by zajímal právě váš pohled na to, jak se nějakým způsobem se Bratislava třeba mění, nebo mohla by se měnit. My často narážíme na to, že si představujeme, že by město mělo mít nějaký vývoj, ale nakonec zjistíme, že problémy veřejnosti jsou úplně někde jinde, že lidé si zvykli na věci, které nám úplně jako kroutí očima, ale ve výsledku nikomu nevadí a jsou problémy úplně někde jinde. Co vlastně tak obecně obyvatel nebo obyvatelka Bratislavy považují za ten největší problém, ale myslím tím opravdu jako ať na sídlišti, tak z centra. U nás je to určitě doprava. A je jedno, jestli je v klidu, nebo jestli jede, vždycky je to doprava, pak je to zeleň. To jsou tři nejčastější témata. Co rezonuje v Bratislavě, co bychom našli i v knize, že na to reagujete? Doprava je asi taká zásadná vec, ktorá vždy vyskočí na prvom mieste. Je to ale v Bratislave, môžem povedať, že asi z veľkej časti preto, že im chýba ten kontext, ako to funguje v iných mestách, lebo aj som teda nejaký čas fungoval v iných mestách a viem povedať, že Bratislava na tom vôbec nie je zlé z hľadiska dopravy aj tej automobilovej a preto vlastne aj ten úbytok tých automobilov nenastáva, skôr pribúda. Máme dosť dramaticky sa nám zvyšuje počet aut, ktoré vlastnia ľudia. Takže to naozaj narastalo v posledných rokoch veľmi dramaticky. Trošku tomu pomôže a to je veľmi dôležitá regulácia v Bratislave, ktorá zafungovala. Možno je to jedna z najsilnejších regulácií z hľadiska takého naozajstného efektu, ktoré za posledný čas v Bratislave vznikli a to je parkovacia politika. Parkovacia politika znížila počet aut v Bratislave, ktoré fungujú v tých daných štvrtiach dramaticky. Ono to má samozrejme takú sinusoidu, že tí ľudia sa toho zlaknú, tých peňazí zlaknú a možno, že dokonca aj odparkujú niekde na chalupu 3 autá a nechajú si v meste to jedno, ale už sa to vracia do nejakého takého stabilizovaného, je to vždy tak stavu, čiže už je teraz napríklad problém v niektorých štvrtiach opäť zaparkovať napriek parkovacej politike. Ale to je ten prvý efekt, ktorý meriame aj v rámci dopravno-kapacitných posúdení, je ten, že parkovacia politika vysala z ulic spolu s covidom v istej časti. Naozaj dosť veľa aut a má to veľmi dobrý efekt. Ja som teda fanúšik parkovacej politiky veľký. A jak se u vás řeší otázka ochrany historických budov, kulturního dědictví a dalších věcí, jakoby právě třeba zachování charakteru, to slovo tady už padlo. U mnoha čtvrtí jsou na to lidé více citliví, u některých méně, zároveň se ale mění doba a z toho známého NIMBY se stává JIMBY a objevuje se docela hlasitá část lidí, kteří chtějí výstavbu. A Bratislava je, dá se říct, příkladem města, které se nebojí výstavby. V centru se nachází opravdu odvážné budovy, které my tady nejsme schopni postavit ani náhodou. A jak se potkává ta touha něco stavět a dokázat si, že jsme moderní město, které může mít vysokou, výraznou budovu, s tím, že chceme zachovávat charakter a chceme dbát na to, že máme nějaké historické centrum. Vidíme, že třeba už ten most zasahuje opravdu výrazně do toho historického centra, vede kolem kostela a tak dále. Je to něco, co poznamenává vztah obyvatelů Bratislavy k historickým budovám, nebo naopak zažíváte něco, kde se k historickým budovám chováte opatrněji a tak dále? Jaký je ten vztah k té razantní výstavbě versus k zachovávání charakteru a historie? My sa dokonca často stretávame s tým, keď sa stretneme s pražskými architektami, tak hovoria, že nám závidia ako keby tú voľnosť, že to, čo sa stalo v tom downtowne za posledných 10 rokov, samozrejme nemysliteľné v Prahe. A ja im vždycky hovorím, však to je možno aj dobré, že to je nemysliteľné v Prahe, lebo sa chráni niečo veľmi zásadné. A to
to všetko so všetkým súvisí. Ja myslím, že som to tam aj ukázal, že aj Praha nie je náhodou centrická, pretože to centrum je obrovské a má obrovskú historickú hodnotu. A je obrovské, čiže ten gravitačný potenciál je enormný. A myslím si, že aj v tomto má Bratislava nie len teda predpoklad, aby bola väčší predpoklad, aby bola policentrická, kvôli tomu tej menšej historickej a celkovej vybavenostnej atraktivite toho centra, aj teda má väčší potenciál na zmenu. Väčší potenciál na zmenu. To je tak. Súvisí to s mnohými vecami, ale naozaj mnohí ľudia majú dneska pocit napríklad, že ten downtown, on vznikol bez toho, aby sa o tom hovorilo, aby to bolo pripravené nejako komunikačne. A dneska už je úplne zrejmé, že je to silným prvkom identity mesta a treba aj s tým pracovať. Aj preto to v tej knihe máme, že netreba sa tomu vyhýbať, že to tam nie je. Dneska je Bratislava aj mestom výškových stavieb, ktoré stoja kade-tade a hoci kde. A tú kontinuitu historickú tam treba hľadať nejakým iným spôsobom ako v Prahe tým pádom. Ale nie je to iba zlé, lebo teda ja mám netere a synovcov, ktorí žijú v zahraničí a oni milujú tam prísť a kúkať na tie výškovky a skočiť do Eurovej, tak treba akceptovať každý ako keby rôzne pohľady na to. Je to pre mnohých ľudí, je to niečo dynamické, konkurencieschopné, niečo tvoriace identitu. Ja som nie ten človek, ja sa aj bojím výšok. My sme ešte výškovku nepostavili, ale ono se to objevuje teďka právě v souvislosti s metropolitním plánem poměrně dost, protože došlo k nějakým změnám v rámci Pankrátské pláně, což je jediné místo, dá se říct, v Praze, kde nacházíme. Mluví se o tom občas jako takové pražské období La Défense, prostě, že tam máme ty budovy, vidíme na ně tedy z toho hradu. Dostává se teďka do veřejného prostoru ta debata o tom, že bychom si to měli tedy postavit a dokázat a trošku to nabourává tu představu o řešení dostupnosti, bydlení a výstavby a tak dále. Je potřeba se vracet k tomu, že ty mrakodrapy jsou spíš ikonou, statusem a nějakým jakoby důkazem nebo potvrzením nějakého úspěchu ekonomického a tak dále. Ale tady mě právě zajímal třeba Jaromírův názor na to, kde by Praha mohla mít podobné že to řeknu, hnízdo těch mrakodrapů jinde než třeba na Pankrátské pláni, která je opravdu na očích. Případně jak se stavíš jako urbanista k té výstavbě jako takové. Jak to vidíš třeba v Bratislavě? Jak se ti líbí vlastně ten vývoj? Zda by se mohla Praha tímhletím inspirovat? Jo, děkuji za otázku. Zkusím odpovědět k té Bratislavě a paralele k Praze. Asi jsou místa máme mít opravdu důvod pro to stavět takové domy? To je otázka a asi odpovím si na ní, že asi ano. Jestliže Bratislava chce být opravdu jako dominantním městem hned vedle Vídně, v některých jako publikacích je Bratislava součástí metropolitního regionu Vídně, stejně tak jako jeho součástí je i Brno, to by nás mělo obyvatele České republiky taky vlastně zajímat. A potom má-li Praha být jako zase na mapě v tom středoevropském kontextu, tak máme usilovat o nějaký obraz toho města a o nějakou její jako perspektivu do budoucna. A součástí tady těchto debat je debata o výškových stavbách, o místě, kde můžeme koncentrovat a máme koncentrovat třeba výzkum, vědu, na to navázanou administrativu a pracovní příležitosti spolu potom s univerzitami, které se v hlavních městech těch zemí koncentrují ve velké míře. A pořád vlastně s neutuchající, a to bychom měli za to být obě města rádi, atraktivitou těch měst, že lidé chtějí v těch městech žít, přestože náklady na život jsou v nich obrovské. A že nejdou tou cestou vlastně jako pohodička, klídek někde, tak tady byla zmíněna Banská Bystrica, tak třeba Žilina, a nebo u nás Hradec Králové Pardubice, kde ještě třeba můžu sednout na vlak a dojet do Prahy. A potom ta debata je oprávněná a máme se bavit potom o tom, kde, jakou formou. Akorát v Praze jsme třeba u Pankrátské pláně byli vlastně, nebo došli jsme v tom projednání k tomu, že tam to už nebude, že tam tedy, protože je to vidět z památkové rezervace v hlavním městě Praze, která je na seznamu
UNESCO. A přitom ale je to místo, kde se budou potkávat 2 linky metra. Přivedli jsme tam nově tramvaj. Jak vlastně se potkává ta představa policentrického města s tou intenzitou, s tím, že my naopak řekneme, ale chtěli bychom to trošku jinak? No, vyplynulo to z demokratických procesů, které máme nastavené a ze zákonů, které dávají určitou moc určitým dotčeným orgánům, tedy Ministerstvu kultury, Ministerstvu životního prostředí, Ministerstvu obrany, dávají nějakou pozici hlavnímu městu Praze a zastupitelstvu, respektive určenému zastupiteli. Také proti Slovensku máme jinak postavený výkon samosprávy na městech. U nás není primátor tím jako mužem číslo 1, který jako rozhodne a dělá se. Ono to asi není v Bratislavě, tak není, ale u nás je primátor 1 z 11 v radě a potřebuje pro všechno získat podporu, tak jako kdyby to byl předseda vlády v koalici v parlamentu. A z toho důvodu jeho pozice i vůči třeba orgánům státní správy je složitá a v Praze o to víc, že v případě územního plánování při obstarávání neboli pořizování jsou našimi nadřízenými orgány, a teď už vlastně opravdu mluvíme jazykem, který připomíná dobu 30 let zpátky a pořád to používáme, jsou těmi, které dozorují v Praze to plánování, jsou přímo ministerstva, protože Praha je zároveň krajem. Takže aby to nebyl krajský úřad, který je na magistrátu hlavního města Prahy, tak jsou to rovnou ministerstva. A s nimi byla dlouhá debata a oni uplatňovali legitimně svůj veřejný zájem daný zákonem. Takže mám-li odpovědět, tak je to výsledek, to, že na Pankrátské pláni nebudeme mít vyšší stavby, je výsledkem nějakého procesu, který zde máme nastavený. Můžeme pracovat na tom všichni, aby jsme ho změnili a potom došli k nějakému jinému výsledku. Teď, když by se mě ptal jako urbanisty, tak já si myslím, že to, kdybychom měli na nových stanicích metra D, kde budeme mít v metropolitním plánu i kolem stanic metra C vyšší objekty a vyšší intenzitu, měli ještě o něco vyšší intenzity a propojili to s některými místy, které i v návrhu z roku 2018 byly. To by bylo zajímavé potom porovnat rok 2018 a to, co je tam dnes. V plánu v některých místech došlo ke snížení té kapacity na základě dohody, zejména s památkovou péčí, ale i s městskými částmi. Tak tam si myslím, že jsou místa, která by měla být třeba intenzivnější, protože by ulehčila tomu tlaku, který pořád je na historické centrum nebo na zástavbu, které si ceníme. V Praze není chráněna jenom historická část města, ale máme plno památkových zón. Na Praze 2, na Praze 6 i na Praze 7, takže tam jsou památkové zóny, kde také je ten režim komplikovanější pro povolování nebo přestavby objektů. Když tedy takhle to zazní, protože vždycky, když se k tomu dostaneme, tak vlastně člověk si řekne, tak to je hruza. Daří se vám v Bratislavě na to město dívat opravdu jako na jeden koncept, na jednu územní studii, na jeden urbanistický celek a díky tomu, že právě Matuš Valo, když to řekneme takhle, je tím mužem jedna, který může s tím svým týmem do toho nějakým způsobem zasahovat. Miroslavo, je to vlastně dotaz i na všechny, protože máte pocit, že díky tomu jste schopni se víc zaměřit na to, jak to město má vypadat, jaký účel má plnit a můžete o tom takzvaně jako rozhodnout, o těch potřebách toho města, tak jak vy je vidíte, jak jste se na nich dohodli v rámci zase demokratického procesu s obyvateli? Myslím, že nie. Že Bratislava do určitej miery ešte silnejšia ako Praha je skupinou 17 dedín a práve tá kniha je ten pokus o ten komplexný pohľad. Aj preto sme ju napísali, že nám tie pohľady chýbali, aj tie postoje, aj vlastne taký intelektuálny základ akoby pre tie debaty práve z toho pohľadu trošku zvyšia. Preto je tam veľa o histórii a o tej forme, o tom, ako to mesto rástlo, aby sme sa zase trošku pozreli na ňu ako na celok a nie tých 17 dedín. Jak to vidíte vy dva? Miroslavo? Je to tak, akože je to taká vec, že primátor je akože jedna vec a potom tí hlavy mestských častí, tak tam je to ako keby iné a tiež tie dohody niektorými sú lepšie, s niektorými sú horšie. Ale myslím, že odkedy má Bratislava aj nového hlavného architekta, tak začína aj on nad tým mestom rozmýšľať trošku komplexne v zmysle, že trošku už je jasné, aké sú nejaké všeobecné ciele toho mesta a tak ďalej a to nám, myslím si, že donieslo až Matúš Valo a nový hlavný architekt. Predtým takéto nebolo. Nepamätám si, že by som počula niekedy pred Jurajom Šlejanom, čo je nás hlavný architekt, že čo sú ako keby dlhodobé ciele, že ako by sa mesto malo rozvíjať. Čiže je to určite
podľa mňa je to lepšie, jak to bolo, ale stále je tá komunikácia mesto versus mestské časti taká náročná. Martine, můžete to uzavřít? Súhlasím s tým, ale myslím, že sa to zlepšuje, ale páči sa mi, keď to má vlastne ambíciu nejakým spôsobom jednotlivé tie mestské časti prepojiť, ale zároveň je dobré, aby si zachovali charakter. To znamená, že aj na tom vedení mesta vidíme to, že není ambícia, aby všetko vyzeralo rovnako, aby to bolo iné, ale aby všetko ponúkalo nejakú reálnu hodnotu tým obyvateľom Bratislavy a potom navzájom si to pomáhalo, že tie susedstvá nejakým spôsobom fungujú a to sa začína diať možno omylom, že sa to nejako deje, ale to je super a treba to podporiť. Ja som chcel povedať, že mimoriadne dôležitým, ako keby takým integrujúcim prvkom je aj takýto priestor, ako tu máte v kampe, ktorý nás veľmi inšpiroval aj teda Matúša, aj celý ten tím. A vlastne v útorok tento týždeň sme otvorili našu verziu kampu v Bratislave. My vám gratulujeme. Volá sa Tuba a je to o niečo menšou obrazovkou, ale vyzerá to, že to bude fungovať ako, to otvorenie bolo skvelé a vyzerá, že to bude fungovať ako ten integrujúci priestor, kde sa presne o tom meste dá rozprávať fyzicky ako celku. Vypadá to báječně a my vám samozřejmě za celý tým kempu přejeme, aby Bratislava měla ten prostor ráda, aby jí pomáhal se nějakým způsobem rozvíjet rozumně a aby si lidé našli k rozvoji města svoji cestu. Tak já vás poprosím o potlesk pro naše hosty. Tak děkuju za krásnou prezentaci, děkuju za krásnou diskuzi. Viděl jsem, že jsou ještě nějaké dotazy. Vrhněte se na hosty, užijte si je tady ještě chvíli a děkuju vám za vaši pozornost. Byl to skvělý večer a doufám, že se v kempu nebo v Tubě brzo zase uvidíme. Mějte se krásně.